Aby bolo Nové Mesto tvarované občanmi, to je základná myšlienka projektu Participatívny rozpočet. Z jeho zdrojov budú totiž financované nápady samotných občanov, ktorí sa môžu takto podieľať na zlepšovaní života v mestskej časti. O tejto téme budem diskutovať so starostom mestskej časti Bratislava Nové Mesto, pánom Rudolfom Kusím. Pekný deň. Dobrý deň, prajem. A pánom Petrom Nedorožčíkom, koordinátorom Kancelárie pre participáciu verejnosti miestneho úradu. Pekný deň. Dobrý deň. Vieme, že táto forma participácie verejnosti je v európskych mestách už roky a funguje. V Bratislave, konkrétne v hlavnom meste, je teda od roku 2011. Vy to spúšťate v podstate teraz ako pilotný projekt. Inšpirovali ste sa, pán starosta, mestom, alebo možno prišli s touto iniciatívou samotní novomešťania? Povedal by som, že toto je vec, s ktorou som v podstate išiel aj do volieb. A chcel som, aby ľudia mali možnosť spolurozhodovať o svojej štvrti a aby sme intenzívne s nimi komunikovali. Ale prvý rok sa človek zaúča, druhý rok rieši havárie a až tretí rok prišiel čas zaobrať sa aj tým, čo chcem naozaj ja. Takže preto je to teraz a preto táto téma. Na pôde miestneho úradu vznikla vlastne v rámci tohto projektu aj kancelária pre participáciu spoločnosti, občanov, verejnosti. Čo je jej úlohou? Za čím všetkým môžu vlastne za vami ako za koordinátorom prísť novomešťania, ak sa chcú takýmto spôsobom spolupodieľať na živote v Novom meste? Môžu prísť v podstate so všetkým, čo sa týka Nového mesta, čo sa týka služieb mestskej časti od sťažnosti cez nápady, návrhy, čokoľvek, čo sa týka vlastne mestskej časti a služieb mestskej časti. Je to vlastne také miesto, kde môžu prejaviť svoju aktivitu, možno nejaké podnety a nápady. V rámci novomestského participatívneho rozpočtu je z rozpočtu mestskej časti vyčlenených 15 000 eur. Občania môžu svoje nápady posielať do 15. januára 2014. Viem, že z participatívneho rozpočtu hlavného mesta bola realizovaná napríklad revitalizácia stromoradia na Račianskej ulici. To iba na ilustráciu, že o čo asi ide v rámci participatívneho rozpočtu. Aké sú vaše očakávania, možno aké návrhy môžu ľudia posielať, čoho všetkého sa môžu týkať, čo je možno teda určite by to malo byť v kompetencii mestskej časti samozrejme. Poviem pravdu, tých 15 tisíc to je v podstate iba na to, aby ľudia si na myšlienku participácie zvykli. Našou snahou je postupne dospieť k tomu, že ľudia budú mať reálny dosah na celý rozpočet, pretože osobne stále viac cítim, že fungovanie zastupiteľskej demokracie jednoducho už dosiahlo svoje limity. A v podstate sme pred dvoma cestami. Buď ísť cestou autoritárskeho spôsobu, alebo demokraciu prehlbovať. Ja myslím, že je snahou nás, aspoň v Európe, snažiť sa o tú druhú možnosť a naozaj ukázať možnosť ľuďom, dať im priestor, ako reálne spolurozhodovať a neredukovať rozhodovanie len na to, že raz za 4 roky niekde hodí hlasovací lístok a potom si trhá vlasy, čo to spravil, alebo čo robia tí tam hore a že teda raz rozhodne lepšie. Ľudia si volia svojich poslancov na základe možno ich aktuálnych nálad a toho, čo aktuálne chýba v mestskej časti, ale to sa môže rokmi zmeniť. Takže naozaj je to skvelá príležitosť, ako môžu tu a teraz sa aktívne zapájať a spolu rozhodovať. Pán Nedorožčík, s čím všetkým môžu napríklad ľudia prísť v rámci svojich projektov? Skúsim najprv formálne to tak nejak uchopiť a až potom, ak dovolíte, sa dostanem k obsahu. Páči. Ďakujem. Formálne sa ľudia môžu zapojiť v podstate 5 až 6 spôsobmi. V prvom rade snažíme sa rozdistribuovať anketové lístky, ktoré sme pomenovali už v Bratislave vlastne a testovali aj v ďalších mestách ako burzu nápadov, v ktorej môžu zaznamenať, do ktorých tém alebo do ktorých oblastí by radi posunuli viacej investícií rozpočtu mestskej časti. Zároveň to môžu napísať, čo im v mestskej časti chýba, alebo čo ich vyslovene štve, hnevá a podobne. Taktiež tam môžu napísať, akým spôsobom by to riešili a navrhnúť nejaký vlastný spôsob riešenia. S tým, že opäť majú možnosť zapojiť sa do toho riešenia, či už na báze dobrovoľnej, alebo ako koordinátori nejakého konkrétneho projektu, alebo môžu požiadať vlastne mestskú časť, aby za nich, alebo v prospech nich vyriešila
ten konkrétny problém, alebo spustila novú službu, alebo zlepšila nejakú službu, ktorá existuje. Čiže taký prvý vstup, ktorý môžu ľudia urobiť, je doslova do písmena buď si uľaviť, alebo rovno navrhnúť, čo by chceli. Ďalšia možnosť participácie je zapojiť sa vlastne počas verejných stretnutí, alebo nás priamo navštíviť v kancelárii. V rámci verejných stretnutí po 15. januári vlastne chystáme prezentáciu toho všetkého, čo sme pozbierali, a na základe toho pozbieraného potom zostavíme vlastne väčšie projektové zámery, ktoré takisto odovzdáme pánovi starostovi a zastupiteľstvu, a dúfame, že sa prejaví aj nielen v rámci tých 15 000 na projekty, ale že sa vôľa tých ľudí prejaví aj vo väčších projektoch, ktoré má mestská časť v pláne realizovať na budúci rok. Čiže môžu priamo potom takisto hlasovať, respektíve diskutovať vlastne o tom, ktoré projektové zámery, ktoré projekty a ktoré veci sa majú zrealizovať v roku 2014. Asi najhlbšia forma participácie je, že sami vlastne môžu realizovať nejaký projekt ako verejnú službu v mestskej časti. A ešte taká relatívne jednoduchá forma participácie je, že vlastne buď na konci januára alebo začiatku februára pripravíme v spolupráci vlastne všetci taký veľký hlasovací deň, kde ľudia dostanú k dispozícii vlastne návrhy a budú si z nich môcť vybrať. Na základe toho to bude jeden z veľmi dôležitých kľúčov toho, čo sa bude v roku 2014 realizovať. Pán starosta, kto všetko sa môže zapojiť? Vieme, že určite aj na pôde mestskej časti sú skupiny ľudí, komunity, ktorí sú aktívni, či už sa jedná o participatívny rozpočet, alebo nie. Malo by to však ale osloviť aj takých ľudí, ktorí sa možno doteraz vôbec nezapájali, či už sú to seniori, alebo možno mládež, mladí ľudia. Aj jednotlivci sa môžu, predpokladám, zapojiť. Nie je to len pre nejaké skupiny. Zapojiť sa naozaj môže ktokoľvek. A vieme, že na konci dňa, čo možno bude za rok, možno za dva, reálne podľa skúseností je schopných, ochotných a má záujem zapojiť sa v nejakej podobe 8 až 10% obyvateľov. A k tomuto číslu prídeme, tak bude to naozaj veľký úspech. Úspech bude aj tá polovica z tohoto, čiže hovorím možno o 4-5%. Ale toto úplne stačí, pretože tým pádom máme dosah na úplne inú vzorku populácie. A tí už si to povedia svojim príbuzným, známym, kamarátom, pretože nie každý má záujem vôbec byť aktívny a zaoberať sa tým. A aj z tých ľudí sú zvyknutí skôr nadávať. To je druhá vec, ale vôbec nie sú zvyknutí aj to, že by mali reálne možnosť veci ovplyvňovať. A to ich musíme naučiť a zároveň my sa musíme naučiť, ako to zvládnuť. A poviem úplne otvorene, čo možno pán Nedoroščík nepočúva rád, ja mám ešte takú svoju motiváciu, prečo do toho chcem ísť. U nás na Slovensku je predstava, že štát, obec má dosť peňazí na to, čo je potrebné. A že teda by sa u nás dalo žiť ako v Rakúsku, kde vidíme, že je čisto, poriadok, veci opravené. Len to niekde viazne. Či už je to neschopnosťou, korupciou, nezáujmom a tak ďalej a tak ďalej. Realita je taká, že i keď aj tieto veci sú tu, žijeme v chudobnej rozvojovej krajine a našou snahou je úplne otvorene povedať ľudia, toľko to máme peňazí a sme pripravení sa naozaj absolútne otvoriť a odhaliť a povedať, vážení, nečakajme zázraky, ale sme pripravení vás počúvať a robiť viac to tak, ako si vy predstavujete. Lebo síce chodím po mestskej časti, alebo chodíme, vnímame tie veci, požiadavky, problémy, len problémov a požiadaviek je tak 20-násobne viac, než to, čo je mestská časť schopná urobiť a vyriešiť. A tam musíme sa dohodnúť na tom, čo pôjde prvé a čo možno nepôjde vôbec. Lebo na to možno nebudeme nikdy mať. Nech sa páči, pán Nedoroščík, môžete reagovať? Nie je to úplne priamočiara motivácia, ale nemôžem povedať, že by sa mi nepáčilo, lebo je realistická, reálna. Ono to tak naozaj je. Veľmi dôležitá vec v rámci participatívneho rozpočtu. Tam, kde funguje, povedzme, v strednodobom horizonte a funguje dobre, sa dokáže dosť veľa finančných prostriedkov ušetriť vlastne dvoma spôsobmi. Jeden je dobrovoľnícka práca.
ktorá naozaj dokáže ušetriť mnohé. A druhá je, že zrazu sa vlastne aj na úrad, aj do procesov, či už rozhodovania, zbierania dát, alebo samotnej realizácie tých projektov dostanú ľudia, ktorí by sa pri tej forme zastupiteľskej demokracie, tak ako ju máme, k tomu nikdy nedostali. A jedno aj druhé dokáže výrazne znížiť nákladové prostriedky na realizáciu jednotlivých zámerov, respektíve jednotlivých projektov. Takže ak je ten proces, povedzme naozaj v strednodobom horizonte, že beží 3, 4, maximálne 5 rokov a je dostatočne otvorený, tak tie finančné prostriedky sa zrazu začnú objavovať. Veľmi dôležitý samozrejme aspekt je, že sa vychytáva takisto korupcia, ale primárne to, že sa dokážu naozaj nazbierať a vyťažiť tie zdroje, ktoré v ľuďoch driemu, ktoré by ani nemohli byť použité v tom systéme, na aký sme zvyknutí. Môžeme teraz povedať ešte k tomu celkovému systému, ak zozbierate teda projekty, ktoré musia mať nejakú aj formálnu, aj obsahovú stránku. Akým spôsobom sa budú vyberať tie, ktoré sa potom dostanú do poradia a budú vyčlenené peniaze? A do akej miery môžu o tom rozhodovať aj samotní novomešťania potom? Maximálne možnej miere. Všetky rozhodnutia, ktoré či už robí pán starosta, alebo zastupiteľstvo, alebo my ako kancelária robíme len a len preto, lebo ešte nie sú nastavené mechanizmy tak dobre, aby o tom mohli rozhodovať samotní ľudia. Čo sa týka projektov, tých plánovaných 15 tisíc, o tom, ako sa zostaví rebríček projektov a ktoré projekty budú podporené, v prvom rade rozhodujú samotní občania, koordinátori, navrhovatelia tých projektov, ľudia, ktorí sa do projektov chcú zapojiť alebo sa ich týkajú. To sa nerobí prostredníctvom hlasovania, ale tzv. Formátu verejného zvažovania. Čiže ľudia diskutujú o tom, ktoré projekty sú jednak najkvalitnejšie, ktoré sú najpotrebnejšie a z toho potom vznikne rebríček. Keď sme s tým začínali v Bratislave, bola veľká obava, že sa stane to, že sa vlastne ľudia pohádajú, nebudú sa počúvať. Opak je pravdou. To, čo sa stalo, áno, bol tam aj človek, ktorý sa urazil a veľmi sa ho to dotklo, že jeho projekt neprešiel, ale to, čo sa naozaj stalo, tie projekty, ktoré sa realizovali, tie boli priamo podporené aktivitou, to znamená, že priamo sa zapojili ľudia, ktorí v tom projekte neboli, ktorí boli kvázi konkurentmi a podporili aj svojou prácou iné projekty. Takže tu je spôsob rozhodovania taký, že naozaj o tom diskutujú ľudia, ktorí do toho chcú vložiť svoj čas, svoju energiu. A zároveň druhý mechanizmus, ktorý tam funguje, ten je o verejnom hlasovaní. Čiže ktokoľvek z novomešťanov môže prísť hlasovať. Akým spôsobom kde? Na tie verejné stretnutia, alebo možno aj nejakým spôsobom prostredníctvom webovej stránky, áno, mestskej časti? Spustili sme aj webovú stránku špeciálnu, čiže k bnm.sk sme pridali aj stránku, je priamo banner na oficiálnej stránke Nového mesta PR, ako participatívny rozpočet, .bnm.sk. Tam bude možné internetové hlasovanie, zároveň otvoríme niekoľko kontaktných bodov, kde ľudia budú môcť prísť a fyzicky hlasovať, teda vybrať si z tých projektov. Ale ešte, aby som doplnil, to je veľmi, veľmi dôležité, ani k tomu zoznamu, ktorý budeme zostavovať, nepristúpime tak, že to spraví buď pán starosta, alebo ja, alebo proste ľudia v kancelárii, ale práve na tom verejnom stretnutí v januári povieme, zozbierali sme takéto nápady, zostavili sme z nich vlastne takéto projektové zámery a teraz sa poďme baviť o tom, ktoré z tých projektových zámerov budeme aplikovať rovno v roku 2014, alebo ich ponikneme v roku 2014, alebo ktoré nikdy možno nie, ktoré posunieme do roku 2015. Priamo na tom verejnom hlasovaní, priamo na tom verejnom stretnutí sa pokúsime buď formou tzv. Mäkkého hlasovania, alebo priamo hlasovania dospieť k tomu, ako bude vyzerať to portfólio, z ktorého si ľudia budú vyberať. Čiže ani pán starosta, ani ja, ani nikto z kancelárie nebude robiť žiadne rozhodnutia, ktoré nie sú nevyhnutné, respektíve nutné. A potom v rámci úplne tej konečnej fázy budú o tom rozhodovať novomestskí poslanci? Novomestskí poslanci, dúfam, nám schvália tých 15 tisíc na tie projekty. A áno, keďže sme v zastupiteľskej demokracii, my im samozrejme predložíme výsledky a ja dúfam a očakávam, že sa stane vlastne aj to, čo sa minimálne v prvom kole stalo aj v meste Bratislava, že to bolo prijaté, povedzme, s aspoň troškou vďaky od poslancov, lebo tam bolo veľmi veľa občianskej práce a že to schválenie prebehlo absolútne hladko, jednoznačne. Ale
Momentálne je to jednoducho tak, že my ako krajina sme zastupiteľská demokracia a akékoľvek rozhodnutia, ktoré sa prijímajú, jedno či ide o mestskú časť alebo štát, sú vždy prijímané formou zastupiteľskej demokracie. Pán starosta, možno na záver ešte pár slov, čo teda očakávate od novomešťanov? Tých očakávaní je strašne veľa. Ale myslím, že jedno je základné. Nám na Slovensku, Bratislave, vlastne v celej krajine chýba taký pocit, že toto je naše. Čiže toto je naša krajina, toto je naše mesto, toto je naša štvrť. A podľa mňa toto je najväčší problém našej krajiny a našich ľudí. A tento projekt vás môže posunúť smerom dopredu, možno nie u všetkých, ale aspoň u časti obyvateľov. Ja veľmi pozitívne vnímam jednu vec, ktorá sa nám stáva v poslednom čase. Na mnohých akciách odrazu nám pribúdajú mladí ľudia. Mal som pred týždňom stretnutie tiež s takou skupinou kvôli tržnici a som si uvedomil, že nie je to veková kategória moja, ale odrazu sa objavujú ľudia, ktorí sú mladší asi o 10 rokov a zaoberajú sa. Zaujímajú sa o čistotu, zaujímajú sa o pamiatky, zaujímajú sa o jednoducho veci okolo nás. Chcú sa vracať, alebo teda hovoria o veciach, o ktorých mi hovorili dôchodcovia, že fungujú, alebo jednoducho staršia generácia. Prichádzajú s myšlienkami, ktoré by nás mohli dostať dopredu. A myslím, že týmto ľuďom by sme mali dať priestor. A ja som konečne rád, že je aj mladá generácia, ktorá už nebude v tom postavení, že teda bude iba atypická, pardon, bude iba apatická a v podstate budeme na ňu nadávať, že teda za našich čias, a teda za čias tých starších fungovali sobotnejšie brigády, boli akcie Z, veľa sa vybudovalo, ak teda berieme preč celý ten ideologický nános. Ale zrazu sú tu mladí ľudia, ktorí chcú, ktorí boli v zahraničí, vidia, že to môže ísť a že ak chceme byť normálnou krajinou, tak to ísť musí. Akékoľvek zapojenie, akýkoľvek záujem, ktorý ľudia budú mať, je pozitívny a posunie nás dopredu. A presne toto bolo vidieť aj na verejných stretnutiach o budúcnosti vlastne športového parku, ktorý má vzniknúť na mieste bývalého cykloštadióna, že ľudia prišli, aj mladí ľudia, aj seniori a spoločne diskutovali o tom, čo sami by tam chceli vidieť a takýmto spôsobom sa môžu aj podpísať pod históriu takýchto vecí, objektov, projektov, ktoré aktuálne vznikajú na území mestskej časti. Pani, ďakujem veľmi pekne za návštevu u nás v štúdiu. Želám všetko dobré a dovidenia. Dovidenia. Ďakujem pekne.